Ahojte. Dneska si ukážeme jeden z tých jednoduchších servisných úkonov, ale dá sa povedať aj jeden z najdôležitejších, a to je výmena reťaze na bicykli. Na tento servisný úkon budeme samozrejme potrebovať novú reťaz, nitovač na reťaz, kliešte na rýchlospojky, nejakú kefku, handričku na očistenie prípadných nečistôt a taktiež čistiaci prostriedok. V prvom kroku si dáme dole starú reťaz bicykla. Použijeme na to buď nitovač, alebo kliešte na rýchlospojky. Táto reťaz má konkrétne rýchlospojku, takže stačia tieto kliešte. Takže nájdeme si bod, kde sa nachádza tá rýchlospojka. Konkrétne tu. Zoberieme kliešte, pichneme a rozpojíme reťaz. Reťaz dáme dole. V druhom kroku si očistíme časti bicykla, ktoré nebudeme meniť, a ako vidíme, aj tento prevodník je špinavý, zamastený, môžu sa naň chytať nečistoty, prach, môže to potom obrusovať novú reťaz, takže by sme stratili ten výsledný efekt. Ja použijem čistiaci prostriedok od Park Toolu, jemne špinavú handru, jemne si to namočím a poodmastňujem. Priestory, kde sa nedá normálne dostať, zvyknem vyčistiť tak, že si preložím tú handru na polovicu a dostanem sa medzi jednotlivé prevodníky. Tiež nezabúdame na vyčistenie pastorkov alebo kladiek prehadzovača a samostatnej kazety. Na vyčistenie kazety je potrebná demontáž kolesa. Kto chce, môže si to nechať aj na bicykli, no podľa mňa je to jednoduchšie, keď je koleso dole, človek si ho vie lepšie chytiť a poriadne vyčistiť tú kazetu. Takto vyzerá kazeta prečistením a ukážeme si ju ešte po čistení. Na čistenie kazety používam prípravok od Park Toolu, čistiaca kefka, kde si najprv kefkou odstránim hrubú nečistotu, zaschnutú špinu, nejaké masnoty. Pokiaľ sa medzi pastorkami nachádza nejaké uschnuté blato alebo nečistota, ktorá sa nedá dostať kefkou dole, použijem druhú stranu kefky, prípravok pichnem medzi jednotlivé pastorky a povyčistujem to blato zaschnuté a nečistoty, ktoré sú tam. Keď je kazeta zbavená hrubých nečistôt, zoberiem si do ruky handričku, ktorú si prehnem na polovicu, taktiež čistiaci prostriedok, kde si tú handričku trošku namočím a pichnem medzi jednotlivé pastorky a krútim kazetou, kým sa všetko nevyčistí, aby to bolo pekné, lesklé a bez masnoty. A takto vyzerá vyčistená kazeta. Je to rozdiel, čo? Je čas prejsť na montáž samostatnej reťaze. V prvom kroku si musíme nastaviť správnu dĺžku novej reťaze. Väčšinou tie reťaze bývajú o niekoľko článkov dlhšie. Tak v tom prípade je dobre, keď si ich natiahneme vedľa seba. Jednu novú reťaz a pôvodnú. Pozrieme sa na koniec a odnitujeme tú časť, ktorú nebude treba. V tomto prípade je to tento článok. Pri tomto môžete aj vidieť, okoľko je pôvodná reťaz natiahnutá voči novej. Toto je to zhruba 0,5 cm. Takže zoberieme si nitovač, vyznačíme si, ktorý článok je posledný. Reťaz dáme do nitovača a pomaly vynitujeme článok alebo nit aj s celou reťazou. K začiatku to ide vždy trošku ťažšie, kým sa to pretlačí a potom ten nit už jednoducho vyjde von. Šups, hotovo.
Pri montáži novej reťaze sa môžete najčastejšie stretnúť s tromi rôznymi spôsobmi, ako sa dá nová reťaz spojiť. Taký najbežnejší a najpoužívanejší systém je rýchlospojka, kde máme dva články, ktoré len zasunieme do seba a spojí sa reťaz. Môže sa stať, že sa stretnete aj s tým, že budete mať len takýto náhradný nit, ktorý musíte pomocou nitovacích klieští zanitovať a odsvaknúť. Po prípade sa môže stať ešte to, že máte reťaz, na ktorej máte už takto zatlačený, predpripravený ten nit a tiež ho musíte dostať dnu zanitovať. Takže postupne si ukážeme každý jeden z týchto spôsobov, aby ste si s tým ľahko vedeli poradiť. Zoberieme teda novú reťaz a niektoré reťaze majú samozrejme na sebe na článkoch ešte také šípočky, ktoré nám ukazujú, že akým smerom má ísť reťaz, akým smerom sa má správne usadiť. Takže ja začínam takto vždy od prevodníka, kde si reťaz prehodím cez prešmík. Následne si ju potiahnem na kazetu a dávam pozor, aby som ju správne prevliekol pomedzi kladky, čiže idem jedna kladka. A cez druhú kladku. Keď nie ste istí, pred demontážou si to radšej odfoďte, aby ste presne vedeli, ako sa to tam má osadiť. Takto, takto a môžeme prejsť na spájanie reťaze. Pri montáži reťazy cez ramienko prehadzovača dávame pozor, aby reťaz bola správne osadená, aby nám nechytala o to vodítko, ktoré sa tam nachádza. Môže sa vám stať, že reťaz bude veľmi našponovaná a nebudete ju vedieť toľko natiahnuť, v podstate s dvomi rukami. Tak v tom prípade je lepšie, keď si dáte reťaz dole z prevodníka, aby tá reťaz bola voľnejšia a takto môžete s ňou lepšie pracovať. Ako prvé si ukážeme ten jednoduchší spôsob spájania reťaze a to je pomocou rýchlospojky. Takže máme v ruke dva konce. Jeden si dáme do jednej strany reťaze, druhý článok do druhého. Tak toto pekne spolu spojíme, natiahneme. Dáme pozor, aby tie nity zaskočili tam, kde majú. A hotovo. Druhý zo spôsobov, ako reťaz spojiť, je napevno s nitom, ktorý sa nachádza už na článku reťaze. Takže ja mám dole celú reťaz z prevodníka, aby mi ju neťahalo, nešponovalo. Chytím, vpichnem jeden článok do druhého. Väčšinou tie nity už bývajú tak zatlačené, že ten článok tam drží. Zoberiem nitovacie kliešte. A snažím sa ten spoj zanitovať. Čiže pekne stlačím ten nit dnu. A tlačím ho až dovtedy, pokiaľ není zarovno tak, ako sú ostatné tieto nity. Dávam pozor, aby som mal v tom nitovači reťaz správne osadenú. Môže sa stať, že vám pôjde trošku do šikma, tým pádom vám vytlačí celý článok von a ten spoj nebude dokonalý a môže sa hocikedy roztrhnúť. A čo je potrebné, keď takto nitujete reťaz, je tu reťaz poriadne rozhýbať, lebo vám ten článok pritlačí k druhému a môže sa stať, že vám ostane v jednej pozícii. Takže idem do jednej, do druhej strany pomykám, hore dole rozhýbem a je to lepšie. Ďalším možným spôsobom, ako reťaz spojiť, je pomocou nitov, ktorý je dodávaný v balení k niektorým reťaziam. Nit sa skladá z dvoch častí, jedna časť sa nakoniec odsvakne, odstrihne a jedna ostáva vnútri v reťazi. Vidíte, on je tak prispôsobený, aby dnu išiel ľahko, prejde celý. A zvyšok už len zanitujeme. Je zarovno, ale ostala nám tu prebytočná časť z toho nitu. Keď si zoberieme obyčajné kliešte do ruky,
a nit jednoducho odlomíme a ostane nám pekný zanitovaný spoj. Výmenu reťaze máme úspešne za sebou. Už nám len ostáva vyskúšať poriadne celú škálu prevodov, či sa reťaz niekde nezachytáva alebo nám neškrípe. Pokiaľ áno, treba sa pohrať ešte trošku s prehadzovačom a vyladiť to k novej reťazi. Dúfam, že video sa vám páčilo. Pokiaľ áno, kľudne hoďte komentár, like alebo odber a poprípadne môžete aj zdieľať, aby sa aj ostatní naučili, ako správne vymeniť reťaz na bicykli. Ďakujem za sledovanie a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu.